Marta Jančkárová si môže podať ruku s Deníkom N. Tak ako si svoje presadzuje Deník N. a každého presvieča, že len progresívne Slovensko je tá správna cesta. Tak verejnoprávna moderátorka, ktorá má klásť objektívne otázky, opäť raz ukázala, že jej úplne jedno, čo si o nej ľudia myslia a ako by mala vykonávať svoju prácu. Ona si stále ide to svoje a ukazuje, že liberálna strana je jej bližšia, čo ukázala opäť. Možno ešte pred svojím úplným koncom v rozhlase a televízii Slovenska chce svojim mecenášom ukázať, že je tak isto dobrá ako Veronika Cifrová Ostrihoňová, ktorá sa cez RTVS dostala do progresívneho Slovenska a neskôr do Europarlamentu. Tomu sa povie odmena za dobre vykonanú prácu. Smer slovenská sociálna demokracia v eurovoľbách. Plus 10% a 2 mandáty naviac. Nepatrím k politikom ani k ľuďom, ktorí sa ľahko nechávajú zvalcovať emóciami. Naopak, rád sa k veciam vyjadrujem až po nejakom čase. To platí aj na Margo volieb do Európskeho parlamentu, ktoré sa na Slovensku konali v sobotu 8. júna. Naša politická strana Smer, Slovenská sociálna demokracia v nich dosiahla veľmi dobrý výsledok. Hoď sme v týchto voľbách skončili tesne druhý za progresívnym Slovenskom, oproti posledným voľbám do Európskeho parlamentu v roku 2019 sme dosiahli percentuálny nárast o takmer 10%. Počet europoslancov sme navýšili stroh na 5. Chcel by som sa preto ako krajský predseda smeru. Slovenská sociálna demokracia v Nitrianskom kraji a poslanec Národnej rady Slovenskej republiky poďakovať všetkým našim voličom, ktorí aj v týchto voľbách prejavili našim kandidátom dôveru. V čase stále rastúceho mediálneho tlaku, po mesiacoch byčovania emócií zo strany progresívnej opozície a liberálnych médií ktoré sa preukazovalo najmä neprestajným ťahaním ľudí na námestia a organizovaním protestov a najmä po atentáte na Roberta Fica, kedy sme na nejaký čas prerušili predvolebnú kampaň. Je zisk takmer 25% vo voľbách do Európskeho parlamentu pre smer, slovenskú sociálnu demokraciu skvelý výsledok. Hoď mali po atentáte opozičné strany na čele s progresívnym Slovenskom a liberálne médiá ústa plné zmieru, obávam sa, že to bola len póza. Pamätáte si, ako rozobrali slová premiéra Slovenskej republiky Roberta Fica, ktoré adresoval spoločnosti vo svojom videu prvýkrát po atentáte. Deníku N bolo hneď všetko jasné. Robert Fico nečaká, ako dopadne vyšetrovanie atentátu v Handlovej, pre ľudí si nachystal vlastnú verziu prípadu bez ohľadu na to, aké dôkazy policajti zozbierajú a odprezentoval ju vo svojom prvom príhovore od streľby. Inak povedané, redaktorka Benedikovičová sa čuduje premiérovým slovám. Že sa ho v Handlovej pokúsil pre jeho politické názory zavraždiť aktivista slovenskej opozície. Nielen Deník N, všetky protivládne médiá, aj sociálne siete a opozícia na čele s progresívnym Slovenskom mali od začiatku jasno. Nikto iný, práve iba Robert Fico, odmietol zmierenie. A ja neverím vlastným ušiam ani očiam. Progresívci ani slovo o ospravedlnení, ani slovo o reálnom podaní ruky. Aký to rozdiel oproti kresťansko-demokratickému hnutiu? Ale vinná je vraj obed. Nie, milý Denígen. Vy ste iba nervózni, že náš predseda Robert Fico je späť. Ale Michal Šimečka a spoločnosť tu prvý kričali, že smer Slovenská sociálna demokracia je proti zmieru. Faloš nad faloš. Pokora im nič nehovorí. Pícha im je vlastná. Zoberme si napríklad povolebné vyjadrenie opätovne zvoleného poslanca Európskeho parlamentu za progresívne Slovensko Michala Výzika ako to prerozprávala vo svojom texte v novom slove Gabriela Rotmajerová. V televíznej debate sa na adresu kolegov z ostatných výťazných strán europoslanec Výzik vyjadril, že tam bude 9 zbytočných hlasov, pretože len oni šiesti budú mať telefónne čísla a všetky kontakty na najvyššie fóra. Už len pri čítaní musí človeku byť zle z toľkej namyslenosti. Čo iné si výzik môže vo svojej nadradenosti myslieť ako to, že vy všetci ostatní europoslanci zo Smeru Slovenská sociálna demokracia, hlasu sociálna demokracia a hnutia republiky, vy ste len taká príťaž či možno až lúza. Pícha predchádza pád, už som to na mojej stránke veľakrát písal. To, kto im predpisuje tie kvapky bohrovnosti? Od oznámenia oficiálnych výsledkov eurovolieb uplynulo len niekoľko hodín, a na Slovensku sa všetko politické a mediálne ukazuje opäť v starých koľajach. V denníku N. Progresívna propaganda v podobe napríklad rozsiahleho rozhovoru s novozvoleným europoslancom za progresívne Slovensko-Ľudovítom Oldorom, niekdajším premiérom úradníckej vlády, ktorý hrozí vládnej koalícii opäť ulicou. Otázky takmer všetky idúce po ruke, nič, čo by ho tlačilo do kúta ako napríklad otázka, prečo prijal ponuku kandidovať za progresívne Slovensko, keď hlavným kritériom na výber členov úradníckej vlády, ktorej šéfoval, bolo podľa dosluhujúcej prezidentky Zuzany Čaputovej aj to, že jej členovia nebudú v blízkej budúcnosti aktívni v straníckej politike. Obhajca progresívneho Slovenska by mohol povedať, bolo to o tom, aby nekandidovali v parlamentných voľbách, ktoré sme na Slovensku mali v septembri minulého roka ale mnohí ľudia to vidia inak. Progresívna prezidentka dala v úradníckej vláde priestor na zbieranie skúseností Odorovi, vediac, že jeho prestup do progresívneho Slovenska sa s najväčšou pravdepodobnosťou uskutoční vo veľmi krátkej dobe. Je to jednoduché. Aj takto politici balamutia bežných ľudí. A teda, pozerajúc debatu o 5 minút 12 v nedeľu po eurovoľbách, musím konštatovať, že sa nič nemení ani vo verejnoprávnej televízii. Marta Jančkárová má na míle ďaleko od objektívnej a pravdu hľadajúcej moderátorky, ktorá dokáže rovnomerne konfrontovať otázkami tak politika slobody a solidarity. V tomto prípade Juraja Krúpu ako aj zástupcu Smeru. Slovenská sociálna demokracia. V spomenutej diskusii ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí Juraja Blanára. Videli ste ju? Blanára dohovoriť nenechala, neustále mu skákala do reči. Rozporovala jeho názory štýlom, že mu vnúcovala svoj pohľad na svet. Koho majú zaujímať jej názory? Ona nie je diskuté relácie, ale moderátor. A Krúpa? Ten mal oproti Jurajovi Blanárovi idylku neuveriteľná nevyváženosť, neviem krát. Eurovoľby má Slovensko za sebou. Nemám najmenšiu pochybnosť, že naši poslanci za smer, slovenská sociálna demokracia budú od začiatku, od prvej chvíle v Európskom parlamente naplno obhajovať záujmy Slovenskej republiky. Je mi ľúto, že hlasu, sociálna demokracia sa v eurovoľbách tak nedarilo a že v Európskom parlamente bude mať iba jedného zástupcu, Braňa Ondruša. Ale o jeho pronárodnom a prosociálnom pohľade na svet nemám najmenšie pochybnosti. Šestica z progresívneho Slovenska, zvolená najmä bratislavskou a mestskou kaviarňou, to je už iná káva. Ale oni sa vyfarbia. Voliči postupne zistia, že za Slovenskú republiku odorovci nekopú. Hádam im to spočítajú už pri najbližších regionálnych a komunálnych voľbách.